Mám. Mám! Dobre, pani, teraz si tam... Čo, mám hrať s pištolou len? Ja som si... No, pôjdem ešte s týmto. A oni že majú stredačku na zbraní tam. Dáme im pištole, alebo co? No, a počkaj, neviem koľko ich je, vieš. Aha. Čo, nemáte zbránky, čo? Idem si dobiť. Hráte, teraz zastrádaš ty. OK. O, poďme, au. Jo. Zabraňte dotyku, pani, to je dôležité. Jeden dotyk spoza. Druhý dotyk spodná. Tretí dotyk spodná. Dobre. Máš. OK. Neviem, či nohou platilo. Nohou platilo. Hej, dobre. Ešte jedného máme. Pani, dajte si. Ženu. Traja na jedného. Dobre. Ponad hlavu mi letela. Jedna doľava, a ponad hlavu. Dobre, pani. Tenisný mod a 5 výstrelov, každý má 5 výstrelov. Počítajte si vzájomne 5 výstrelov. To je to, ako máte zbraň. 5 výstrelov. A dotyk spodná. O, počkaj. Aha. Ja, to tu zase máte takové. Päť výstrelov, len pozor. Oni to predu. Mám! Aj ty? Zahmlieva sa? Zahmlieva sa? No. Utri si. Ale rukou. optika, všetko. Je optika, aha. Všetko sa mi zamýva. Chceš moju? No, si mi jedno aj druhé. Ja nemám ani čas, keď to tu sa... Takže štart do piči, ja už nežím. Máte vrátiť. Či to neviem koho to je. Sveťo. Ale môžeme ich aj vrhať, keď ideme na ten nože? Ne, pochybujem. Poď, okej. Stále 5 výstrelov? 5 výstrelov platí stále. Je ďaleko. Vidíš ho? Ne, Vľavo. Za... A, dali ho. To mierená strelba, neviem taká od vzducha.
Máme ešte nejakého žijúceho? Áno. Tak poďme, dotyk. Levovocná strana sa dotkladá. Naľavo je. V ľavej strane. Dotyk. Spodná strana 1-1. Stále ešte máme dôžničky. Dal ťa. Hotovo? Hotovo. Remíza je. Z ľavej strany. No, zdáva to ide. Aj. Jaký moment sa hraje? Vojak musí byť pripravený. Hráme či nie? Hráme. Pokryješ ma? Poď teraz ty. Dotyk, spodná strana. Dobre. O, tu je. Teraz už, hej. Mám! Take head sama. Výborne, spodná strana vydaví. Ale on nekúka furt na to tie dotyky, ja som mal teraz. Všetci štyria sme sa pre zmenu dotkli. Však toto. Tak sme tam boli dva, sme sa vymenili. Jebe na to! Pripraviť sa. Hoj. Nedáme. Skúsim niečo iné. Teraz obísť. Máme hneď napravo, za bedňou. Veď vystrelil, pani, nedotýčte sa možne na to. Mám! Neustupujeme, ideme dopredu. Čo ty ustupuješ, kamarát? Dostal som ich 4. Ja neverím, že on nebehal. Ja som pozeraj. Toto není beh. Toto je beh. Tomu treba byť Aj, ale beh asi. To bol rýchla chôdza. taktický presun to tiež není. Tak on nás ubehol doslova, všetkých štyroch, ja Tak. zapadne na strieľ. Dajte si dole pásky. Dobre. Ja asi milím ľudí. Ja mu dám dopíchať tu. Mám! Hoď, jo. Chceš moju? Zobar si, keď chceš. Ako na ďalku kam dostanú vám tam len. Keď mám takého na blízko, to... Teraz klasika. Pozor vľavo. Chlapci, ja musím dať šprint, nemám naboje.
Nebeháme. Aj. Pardon, ja som zabudol na ten beh. Chápem. Ja si to dáme ešte raz. Dajte si ho, podajte si ho. Netrafil ma ani raz. Z pravej strany. No, na diaľku sa dobre hraje. 3 rany to ja ide. Ona strana vyťazí, 4 dotyky. Zasa hneď aj prvý. Ale posledná hra s pištolou, tak to vyzerá. Kvôli plynu. By si sa divil, ale 10 rán, keď pozeráš cez veľkú optiku. Nebeháme 5 výstrelov, pani. Áno. Pokiaľ vám dojde do guličky, môžete dotykom ruky niekoho zneškodiť, akože je to stran. A to už bolo 5 výstrelov, halo! Ty kokos, som sa zhodil do mňa. Marek, Áno. Hej, môže prejsť. Idem ja. Nebeháme. Dotyk, spodná strana. Mal či ne? Jo, vidím ho. 5 výstrelov, pani, poďme. No, super. Došla. Hej. Máš tu ešte tvoj. Chlapci, musím. Dobre, vyťazí vrchný. Zostáva hrať zemku. no, zdeme, zadal mi tu nej. Poj! Nebeháme. Ideme dopredu. Veľký strelov, pani. Jeden napravo. Raz. Dva. Piči, 3. Mám! Yes, to je val sport spraviť. Máme bez obmedzenia munície. Máme veľa goľky. Pripraviť sa. Ešte pol auto povolite. Na svoje stanoviska pohyb, pani. 3, 2, pohyb. Teraz odstrelí. Čakaj, čakaj. Už hráme? Á. Obmedzená munícia je vyprošená, takže streľajte koľko vládnete. Čakaj. Hej. Dotyk spodná. Mám! Dobre, spodný. Zdieľali. Naspäť na miesto. Dobre, páni, počúvajte sem. Teraz budete rotovať. To znamená, prídete na toto stanovisko, kde začínate. Dotyk a môžete ísť naspäť do hry. Záleží od toho teraz, kto najviac bodov získa. 5 potrebujete. To znamená, keď sa dotkneš, raz, ostávaš v hre, kým nezomrieš.
vy si môžete znovu sa dotknúť. Pochopené? Áno. To znamená, živí chlapce sa do sebe nemôžu dotknúť. Ani. Pripraví sa pani, boj! Posledná hra na prekordnú. No poďme. Dostanete na piču. Chodíme, nebeháme. Bežať po Nabíjam! Poď, kryjem ťa! To je môj! Pardon! Idem naspäť. Trafil som vlastného. Ale teraz neba trafil. Ale tak sa chodil živiť, bo si mŕtvý, ale si sa dotkol pred. Jo. Dobre, takže bod na vrchnú stranu prvý. Oživiť sa. Mám! Naftujte sa, páni, aby ste nedopustili ďalší bod, že by získali z rozhodnej strany. Nebeháme. Bod 1-1. Pozor, v strede. Nebehaj. No a jedna pre spodnú stranu. Tu bude hneď. Mám! Áno, to bola nemierená strelba. Musíš meriť. A ja toto nedovolím. Ja do nosa. Pič. 3-1 pre spodnú stranu. Poďte sa oknúť všetci, poďte! 2-2, či 3-3. 4-3 pre vrchnú stranu. Ešte vrchná strana, jeden bod. Musíte zomrieť a prísť naspäť. Musíte zomrieť. Dobre, koľko to je? 4-4, pani. Posledná remíza je zatiaľ. Kolik si dal? No tak keď bežíš. Piči. Ale vyšiel s brzíkom. Hej. Ešte jeden bod pre jednou druhú stranu. Podržíte to? Vybaveno. Hej! Ty sú vrchná strana. Hej! Je to tam. Paráda, chlapci. Ďakujem krásne. Dobrá hra.